130 m štvorcový dom, 600 m štvorcový pozemok, všetky inžinierske siete. Vítajte v obci Slovinky. Slovinky. Malebná obec v okrese Spiská Nová Ves, ktoré leží v srdci slovenského Rudohoria, obklopené majestátnymi ihličnanmi a bukmi. Len na skok máte lyžiarske stredisko Plejsy a chránené krasové údolie Poradskej doliny. Ideálne miesto pre milovníkov prírody a aktívneho oddychu. A práve tu vás čaká dvojpodlažný rodinný dom, ktorý vám poskytne komfortné bývanie v kombinácii s dokonalým relaxom. Prízemie dvojpodlažného rodinného domu tvorí technická miestnosť spolu s kotolňou, jedna izba, špajza a kúpeľňa s toaletou. A po schodí rodinného domu sú dve izby, zariadená kuchyňa a kúpeľňa spolu s toaletou. Celý dom je vykurovaný plynovým kotlom a ako som spomínal, je napojený na všetky inžinierske siete, konkrétne na obecnú vodu, plyn, elektriku a žumpu. Samozrejmosťou je aj garáž, drevárnička a dve pivnice. Okolie rodinného domu hovorí samo o sebe. Pred domom tečie potôčik, za domom máte rozsiahlý les, jednoducho je zrejmé, že ste v lone prírody. Oddych je tu zaručený. Ak sa vám táto nehnuteľnosť páčila, najjednoduchšie je mi zavolať a dohodnúť si so mnou obhliadku, lebo viete, so mnou predáš, nie predávaš. Vidíme sa v obci Slovinky. Ahojte.